Pán Plaha, aktuálne prebieha v plene rozpráva k novele trestného zákona. Hovorí sa o tom, že buď sa bude teda hlasovať dnes alebo zajtra. Videli sme pred parlamentom obrovskú techniku, plázmy, ozvučenie, policajti, chystá sa na 17. ulicu protest. Ako vnímate toto dianie? Je to klasická opozičná práca, robiť si mítingy, robiť si takéto stranické podujatia, nás to nejako nevyrušuje. My sme dostali mandát od milióna 200 tisíc ľudí a kolegovia dokážu nahnať svoje ultras v podobe možno niekoľkých tisícok, dve desatich ľudí, čiže ten nepomer je úplne zjavný a my nevidíme naozaj jediný dôvod, prečo by sme mali ustupovať v našich cieľoch, ktoré sme slúbili pred voľbami. Lipšicovo gestafo jednoducho musí byť zrušené, to, čo oni napáchali na Milanovi Lučanskom, čo urobili advokátovi Krivočenkovi a ďalším ľuďom, ktorí ich nespravodlivo stíhali a zatvárali do tzv. ochranných väzieb, to je mimochodom termín, s ktorým prišiel ešte kedysi Heinrich Himmler v nacistickej ríši, čiže je to veľmi príhodné spomenúť túto historickú súvislosť. Nebudeme sa naozaj maznať, nebudeme nejakým spôsobom uhýbať. Ten trestný zákon, s ktorým prichádzame, je ďaleko modernejší a civilizovanejší ako to, čo ponúkal Lipšic pred 20 rokmi, kedy prišiel s tým modelom Texasu 19. storočia a absolútne nepriateľné, aby sa tu naozaj za to, že trikrát ukradnete horálku, strkali ľudia do basy na a podobne. Čiže chránime v tomto prípade tých chudobnejších ľudí, chránime predovšetkým život a zdravie pred tým súkromným vlastníctvom, to je naša filozofia ľavicová, na ktorú máme nárok, aby pre Boha, keď niekoho zabijete, ako sa stalo povedzme Filipínčanovi, spomente si na ten prípad, tak dostanete 7 rokov, ale aj urobíte nejaký ekonomický podvod, tuším tam prípad Ruska, 19 rokov, teraz je jedno, či Rusko, nerusko, tak nemôžete dostať pre Boha za zabitie alebo to za vraždu 7 a za nejaký podvod, nech je akýkoľvek, ale ekonomický podvod 19. Navyše myslím, že nedokonaný, lebo nakoniec nič nebolo ukradnuté. Úplne absurdné situácie. Takže určite budeme ďaleko viac dbať na tie trestné činy, kde ide o život, kde ide o zdravie, ako na tie, kde ide o súkromné vlastníctvo, ale ten mýtus, tá ilúzia, že teraz ideme nejak menej stíhať korupciu, je absolútny nezmysel, absolútny nezmysel, A aj tie majetkové trestné činy, tá filozofia je úplne zrejma. No pokiaľ ti niekto niečo ukradne, tak ten páchateľ nech ti to v prvom rade vráti. To je kľúčové. A potom sa môžeme baviť o tom, aký trest dostane, ale kľúčové musí byť odškodniť tú obeď. Tá obeď je v tomto prípade pre nás primárna a nie to, ako ublížiť teraz tomu človeku, ktorý to spáchal, Samozrejme prísť musí, lebo tá nejaká náprava musí prísť. Ale nie je dôvod teraz pretradzovať teraz tú nenávisť voči tomu pred predtým, aby sme ten osoch splnili tomu tej obeti. Takže máme nejakú svoju filozofiu, je to filozofia civilizovaná, ľavicová, absolútne v poriadku a tá hysteria, ktorú dneska robia kolegovia z opozície, je smiešná a len to dokumentuje, ako sú nevzdelaní, nepripravení, nepoznajú tie európske trendy, nevedia, čo sa deje v Rakúsku, Česku, v Rakúsku, Česku, v Nemecku, v krajinách, ktoré sú teda práve takým istým spôsobom v trestnom práve riadené, ako chceme aj my, aby sme boli riadení na Slovensku. Tak ale čo čakáte od progresívneho Slovenska, ktoré si nevie ani zratať podpisy pod návrh na odvolanie pani ministerky Šimkovičovej? To je taká hamba, že vôbec, či má ešte zmysel vybrať vážne, to je veľká otázka. Minulý týždeň bola zverejnená brožúra Únos spravodlivosti na Slovensku. Ako prebiehala distribúcia? Hovorilo sa, že bude distribuovaná v pléne 150 poslancom. Ja som počula, že ležali tam tie brožúry zrejme, opoziční si ich neprevzali. Viete o tom povedať viac? Áno, pretože je obrovský záujem aj z našich štruktúr z celého Slovenska, že kde to vedia kúpiť, kde to vedia zohnať. A my sme teda vydali iba nejakých 200, možno niekoľko stovák kusov práve na tie účely, že dať to opozícii, dať to tomu základnému úkruhu odbornej verejnosti na tú normálnu vedeckejšiu alebo odbornejšiu diskusiu, ale tým, že vidíme, aký je odborný, obrovský dopyt na túto publikáciu, tak si myslím, že príde k rozhodnutiu, že minimálne smerom do našich regiónov, do štruktúr tá distribúcia bude distribuovaná alebo rozdeľovaná a bude sa k nej dá dostať. Ona sa už teraz dá stiahnuť na internete, ale ľudia častokrát chcú aj tú tlačenú verziu, takže budeme na tom pracovať, lebo ten úspech tejto publikácie bude určite veľký. Tí ľudia chcú vedieť pre Boha, čo páchal ten Lipšic, čo páchali všetci tí v tej chobotnici, ktorá tu kantrila ľudí a ničila životy ľuďom. Takže myslím si, že určite s týmto rátame, že to budeme ďalej distribuovať. A viete teda potvrdiť tú informáciu, že bola distribuovaná v parlamente a opoziční si ju neprevzali? Dokonca ja som čítala aj taký komentár v, v denníku Sme, nejaká redaktorka nazvala, že klamárska brožúra ako teda prebehla tá distribúcia v parlamente. Prevzal si to niekto z opozičných politikov? Ja mám pocit, že to bolo rozdané na ich stoli a oni to potom vrácali, hej? lebo viete, oni nepotrebujú počuť iný názor. Oni nepotrebujú počuť nejaký, nejaké fakty, ktoré ponúkame. Potom samozrejme budú kričať, že s nimi nediskutujeme, ale však oni sú hluchí a slepí, oni nechcú diskutovať. Im vyhovuje tá situácia, že tu hrkútajú medzi sebou. Anička, ako si to pekne povedala, Peťko, ty to povedal ešte krajšie, pani tam číta texty Roba Grigorova a takto si oni predstavujú odbornú diskusiu. O Presnom práve, veď to je to, že oni sú úplne infantilní, to je jak detský tábor, Robert Fico to povedal krásne, to je detský tábor. A keď im narušíte tú ich ideologickú, sfanatizovanú predstavu o tom, že teda, ako sa, aké sa tu diali veci a podobne, to oni nechcú počuť, lebo to už narúša ten ich narratív, tú ich ideológiu a tej oni totálne veria. A potom, keď vidíte že tie návrhy, jedna pani, tuším, som počul, prednášala návrh, aby sa obmedzilo sledovanie futbalových šampionátov, lebo vtedy dochádza k viac k násiliu na ženách. Oni chcú normálne zobrať takéto veci ľuďom, hej, že nebudeme môcť pozerať futbal, alebo teda nejaké ragby, alebo nejaké iné športy, ktoré ľudia pozerávajú, lebo oni majú už tak strašne preidealizovaný, sfanatizovaný ten svet, že presne ak tie svoje predstavy o tom, že nie dve pohlavia, ale 70 pohlaví. a nie, že muž a žena, ale to budete mať všetky možné záchody aj pre transexuálov a všetky tie písmenka v tom LGBTI+, ktoré už ani neviem, čo znamenajú. A to, sú tie ich predstavy, to, je niečo neuveriteľné a toto ich učia na tých západných univerzitách, odkiaľ teraz chodia a tak ďalej a potom sa môže stať, že Šimečka s veľkým Oxfordom nevie narátať do 30, ale za to vie určite vyvenovať 75 pohlaví toto je niečo, čo musíme odmietnúť. Takže takáto ideologická predstava o trestnom práve, o čomkoľvek, nesvedčí Slovensku a my ponúkame zdravý rozum a normálne trestný poriadok a aj spravodlivosť. Viete, keby sme chceli, čo nám oni vyčítajú, že teda uh, vidíme... ideme niektoré tie sadzby znižovať a podobne. Keby sme chceli, tak ich zvýšime na doživotie za všetko, čo napáchal Matovič, čo napáchal Mikulec, čo napáchal Kiska, tie ich daňové podvody. Však zoberte si, že aj ten Matovičov daňový podvod bol premlčaný. Hej. Takže keby sme chceli, tak tie veci dokážeme zvrátiť a budeme ich trestať ešte horšie, ako to robili oni, ale to nie je pre Boha na štýl. My politiku nevnímame ako uh, občiansku vojnu, kde teraz treba zlikvidovať uh, uh, konkurentov. Toto tak nemôže fungovať. Preto prinášame normálny, spravodlivý dokument, normálne e, sa snažíme v rámci európskych intencií robiť všetko to, čo by tu malo byť a to, čo dneska pácha opozícia, je len, by som povedal, e, trauma, ktorú majú a frustrácia, ktorú majú, že prehrali voľby, nevedia to znieť a tak teda húckajú ľudí do ulic. E, tri mesiace po voľbách je to naozaj bizarné a smiešné. Krajský súd v Bratislave včera rozhodol, že vyšetrovatelia Čurila a Magula boli postavení mimo službu zákonným procesom, že to bolo zákonné rozhodnutie. Neberie to tak trošku vietr z plachy týmto protestom, ktoré sú aj za zachovanie USP. Máme 26 nálezov ústavného súdu. Pani prezidentka v plene povedala, že to boli len nejaké minoritné pochybenia, že len 6 z nich je, je pochybenie USP. Ale ja som napríklad robila rozhovor s pani Krivočenkovou, vdovou po pánovi Krivočenkovi a to pochybenie, že ten notár neboli umožnené stretnúť sa s notárom a dať povolenie, stálo jej muža život. Možno, že by zmobilizovala nejaké zložky vtedy, neviem, ZVS alebo lekárov. Ako vnímate to, že vlastne to krajské rozhodnutie rozhodnutie krajského súdu je v, kontra, v kontraste s tým, z, z, ako by som s hlavnou témou tých protestov? Viete, tu sa krásne ukazuje, ako dokážu médiá, liberálne alebo oligarchické médiá, vytvoriť histériu a potom to splasne a ani si to nevšimnú. Veď tu bol týždeň, alebo dva sme tu riešili to, že ako minister vnútra Šutaj Eštok nemôže vyhodiť Čurilovcov. Tu súd rozhodne potom, že jasne, že mal pravdu, že mohol, ale o tom už razu nikto nepíše. Jeden článoček. Vtedy tu boli titulky týždeň, že Šutaj Eštok je zlo, zločinec, kriminálnik, lebo si dovolil takéto niečo. A toto oni robia aj v prípade Lipšica, v prípade USP to zrušenie a tak ďalej. Veď si vypočujte rozhovor pána, myslím, sa volal súdca Šamko, ktorý veľmi jasne bod po bode, v, myslím, že dokonca relácii na hrane, či na telo, ako sa volá tá relácia pána Kovačiča, Bod po bode vyvrátil všetky tie blúdy, ktoré tu rozprávala pani prezidentka Čaputová v parlamente a čo rozpráva opozícia. Právnymi argumentmi bez toho, že by mal niečo čokoľvek spoločne so smerom, hovoril, že tento systém tu je absurdný, že by tu mala fungovať anomália ako je USP, úrad špeciálneho prokurátora, ktorý sám seba kontroluje ktorý navyše ani nemá zmysel, pretože vy tú špecializovanú agendu viete dávať na krajské prokuratúry, kde sú rovnako, ak nie lepšie, kvalifikovaní prokurátori. Čiže krásne to vysvetlil. A teraz my sa tu, ako cez slovenské liberálne korporátne médiá, dostávame do takéto ilúzie, že všade na svete predsa majú špeciálne prokuratúry. No kde majú špeciálnu prokuratúru? Možno vo výnimočne niektorých dvoch, troch krajinách Európskej únie. Vo väčšine krajín Európskej únie takéto niečo nemajú. Logicky, lebo to je absolútna anomália. Teraz. Keď potom vidíte, že pani Čaputová zľahčuje vo svojom príhovore v parlamente také šialené zločiny, ktoré tu spáchali, že dokonca zomrel človek, advokát Krivočenko, aj kvôli tomu, že nemal práve naplnené svoje práva a skonštatoval to naozaj, teraz neviem, najvyšší súd alebo ústavný súd. Aj ombudsman, áno. A najvyšší ombudsman, to znamená, že tu je príčina súvislosť medzi jeho smrťou a tým, čo sa stalo. A ona povie, že taká drobná chybička sa vlúdila, hej. Toto sú také cynické prejavy od pani Čaputovej, že je to až hambou, ale čo, čo, čo sa čudujete, keď to bola táto istá pani, ktorá sa zastavala Čurilovcov v čase, kedy sa už vedelo, aké svinstva robia, už tedy boli známe tie ich prepisy, tej komunikácie, kde si robili srandu z toho, že zomrel Milan Lučanský, kde sa vysmievali rodine Lučanských, kde boli ale také prejavy, že ideme nakopať, nakopať tú vyšetrovateľku Santusovú medzi nohy a podobne. Čiže ako žena minimálne sa mala zastať teda, a ako citlivý človek sa mala zastať aj rodiny Lučanských a podobne. Nie, ona sa zastala práve tých Čurilovcov a potom, čo od nich očakávate, veď tá pani sa správa naozaj ako taká predlžená ruka, ako autičko na diálkové ovládanie od Lipšica. Nie je asi prekvapujúce, že ten pán Kubina, ktorý prevzal uh, mnohé veci po Lipšicovi, bol je poradcom, veď tak logicky, že to bola aj jedna chobotnica, spojená chobotnica, a tak toto teraz funguje. A preto to ako pištia, preto toľko jačia, že ideme zrušiť to ich gestapo, ktoré využívali na zničenie v vtedajšej opozície a dnešnej koalície, ale opakujem nás to nemá prečo znepakujovať. Ja viem, že majú tú schopnosť, však sú veľmi skúsení v Majdanoch aj v iných krajinách, niektorí naši drahí priatelia zo zahraničia, tak majú tú schopnosť mobilizovať niekoľko desiatok tisíc ľudí, ktorí teda uh, cez svoje médiá, cez svoje mimovládky takýmto spôsobom ohlupujú a indoktrinujú, ale nás volilo dramaticky viac ľudí, ako sem chodí na ulicu a tí ľudia chcú od nás veľmi rýchle výsledky. A jediný mandát, ktorý ja cítim, je od týchto ľudí a práve preto, nie že my neuhneme ani o jeden mm. budeme ďalej pokračovať v našom programe a budeme veľmi, veľmi rázni, možno ešte ráznejší, než keby robili takéto, takéto divadla. Pani prezidentka sa vrátila z oficiálnej návštevy Spojených štátoch a v Kanade. Zaujali ma dva aspekty. Jeden bol, že hovorila o demokracii, ako ju treba dodržiavať, princípy demokracie. Otázne je, či dodržovala princípy demokracie na Slovensku. A druhý aspekt, ktorý ma zaujal, že bola v centrále spoločnosti YouTube a ako keby poukazovala tam na to, že Slovensko má veľmi málo adminov, ktorí kontrolujú obsah na YouTube. Ako vnímate tieto dve veci? No to bolo veľmi vtipné, že pani Čaputová si urobila de facto výlet do Ameriky, pretože niekoľko mesiacov pred koncom jej funkčného obdobia už teda nevidím nejaký veľký dôvod na to, aby do Ameriky chodila. Navyše Nemám pocit, že by to nikto prijal. No, keby sa stretla teraz s prezidentom Bidenom, tak si poviem, že dobre, alebo keby sa stretla s nejakými významnými predstaviteľmi, ale pokiaľ viem... S Slovákmi? sa tam s nejakými, akože teraz Slovákmi, však dobre, však to môže spraviť, ale to nie je dôvod pracovnej cesty. Pracovné cesty sa stret, robia preto, lebo teda sa stretávate so svojimi partnermi, pochopiteľne, keď ste politik. No a potom tam akurát mám pocit, že sa stretla so starostkou e, San Francisca, mimochodom e, malo kto vie, ale práve v San Francisku sídlila práve tá Goldmanová nadácia, ktorá aj kedysi vyplatila tých 175 tisíc amerických dolárov za, za, to, že teda premiesnila e, skládku z bodu A do bodu B, lebo teda skládka bode A smrdela, ale v B už nesmrdí, hej, a zachránila tým planétu po tejto, tejto rozprávky. A dostala teda peniaze z Ameriky, z Kalifornie, 175 tisíc a potom samozrejme išla robiť kampaň na prezidentku, čiže je tam isté podozrenie, že tam mohli byť nejaké postranné úmysly. Ja som o tom hovoril, ale potom mi súd zakázal o nej hovorí, že je agentka, tak to ani teraz nepoviem. Ale chcel som zdôrazniť, že viete, ona tam ide dokonca rečniť na Stanfordskú univerzitu, veľmi slávnu univerzitu, ktorá v roku 68, 69 a 70 bola jedna v epicentre tých protestov proti americkej vojne vo Vietname. A Dneska žiaľ ja, na tejto univerzite rečnila jedna z naj, by som povedal, servilnejších proamerických proameri političiek, čo je veľmi smutné a tá generácia všetkých tých odporcov vojny vo Vietname sa musela naozaj asi veľmi zle cítiť, keď tam hovorila pani Čaputová. Ona hovorila, že tému mala že 30 rokov po páde železnej opony, ako sa žije na Slovensku a tak ďalej. Tak uh, určite tam rečnila, ja som to na časti ani nechcel vidieť, ale o slobode a demokracii, a všetky tie heslá a frázy, aké ona rada používa. No ale bola to ona, ktorá zarazala referenda na Slovensku. To je tá demokracia. A je to ona, ktorá potom išla do toho YouTube, aby obmedzovala slobodu slova tých ľudí, ktorí na tom YouTube vysielajú svoje názory. Lebo to už nemôžu, hej. Čiže ona si protirečí de facto v všetkých tých veciach, ktoré robí. Ona je tá hlavná, ktorá útočí na demokraciu, ktorá útočí na slobodu a ktorá v mene všetkých korporátnych záujmov, amerických záujmov a rôznych neoliberálnych, dúhových a progresivistických hodnôt chce narúšať verejnú diskusiu a chce obmedzovať slobodu slova a tých, ktorí majú iný názor, ako je ona. Ja som presvedčený, že, a hovorí to jeden klasík, s takýmito liberálmi ani fašistov na Slovensku nepotrebujete. O dva mesiace Slovensko už bude vedieť, kto bude novým prezidentom. Ako sa pozeráte na tých 10 kandidátov? Sú tu sami muži, ženy najskôr išli kandidovať, nakoniec nekandidujú. Ako vnímate ten súboj? Tá kampaň ešte moc ani nezačala. Pán Korčok pravidelne vyzýval pána Pelegriniho, nech sa vyjadri, či ide kandidovať, nech s do debaty GOŠP. Pán Harabin zase povedal, že on s ním pôjde, to predpokladám, že pán Korčok zase nepríjme. Ako sa na to pozeráte? Tak vo všeobecnosti platí, že na Slovensku platí nejaká demokratická možnosť kandidovať každého, kto chce. To znamená robiť tému z toho, že konkrétne ženy v tomto období neprihlásili, mi príde úplne zbytočné, však v minulom období tam boli ženy aj predošlom a prinieslo to pani Čaputovu, čo teda, teda nebolo veľký zázrak, si povedzme na rovinu, a asi to možno aj odradilo mnohých, lebo Uh, viete, vyhovárať sa v pozícii prezidenta na to, že som žena a preto dnes nesiem kritiku, je smiešne. Je naozaj smiešne. A teraz uh, hovorím to ako človek, ktorý uh, veľmi vždy bojoval za rovnosť žen a mužov a za žen, ženské práva, ženskú emancipáciu. Len uh, tomu patrí aj to, že viem potom znášať uh, v tej politike rovnaké bremená, ako znášajú muži a nie je možné, aby teraz sa očakávalo, že v prípade ženy sa uh, ten politik bude k vám správať ako rytier v nejakom 15. storočí, ale v prípade môže sa očakáva, že si to môžeme nadávať na seba a tak ďalej. To, to nie je, to tam musí byť rovnosť. A mimochodom práve tí pokritici, ktorí hovoria o tom, že teda nesmie sa nejakým spôsobom kritizovať pani prezidentka Čaputová, dneska najviac hulakajú a kričia vulgárne proti pani ministerke Šimkovičovej, lebo tam už odrazu nevadí, že je to žena. Takže to sú veci, ktoré naozaj do politiky nepatria. Čistú muži, čisto ženy majú rovnaké práva a ja som vždy rád, pokiaľ veľmi inteligentné a veľmi vzdelané ženy, prídu do politiky. Rovnako som rád, že pani ministerka Šimkovičová teraz tak cvičí s tými mimovládkami, že to je radosť pozerať a držíme palce. Ale určite si nemyslím, že kľúčovým faktorom pri voľbe akéhokoľvek politika má byť to, má, teda, aké má pohľavie, hej, to takto. No a teraz otázka, akí tam sú kandidáti, tak asi tí najdôležitejší sú Peter Pellegrini a Ivan Korčok, ktorí budú pravdepodobne v druhom kole, vyzerá to tak. Je tam ešte nejaká možno drobná šanca, že by sa niečo podarilo Štefanovi Harabinovi uvidíme, ale myslím, že tí ďalší kandidáti sú skôr takým, by som povedal, folklórnym spestrením a napríklad taký Matovič, ten tam ide len kvôli tomu, aby provokoval, robil zase zlobu a myslí si, že mu to ešte niečo prinesie. Je tam ten Dubovský, ktorý na mňa, na mňa podal to trestné oznámenie za Čegevaru, lebo je to až taký demokrat, že teda keďže mám iný názor ako on a som ľavičiar, tak ma treba samozrejme strčiť do basy. fantastické, čo dokážu ľudia z UPN vymyslieť. A je to politik Olanov podobne ako je to Matovič tá schizofrenia tejto strany je obdivuhodná, keď dokážu mať len dvoch kandidátov, že sa nevedia zhodnúť na svojom vlastnom šéfovi, ale dobre, necháme to na nich. Naozaj si myslím, že ten súboj dopadne tak, že v druhom kole bude Peter Pellegrini a Ivan Korčok a ja vám poviem za seba úplne realistický, Tokoľvek, kto má najväčšiu šancu poraziť Korčoka, musí byť podporený ten korčok to je, to je čaputová v nohaviciach. To je možno ešte horšie a sofistikovanejšie, lebo to, čo je teda pani Čaputová, tá naozaj bola v tomto smere tak akože až naivne pôsobiaca a nemala teda ani nejakú veľkú znalosť politiky. Kdežto tento, tento, korčok to, je, to, to, obehalo politiku už vo všetkých stranách, kde sa len dalo, on slúžil Mečiarovi, potom slúžil Zurindovi, Ficovi, Matovičovi, Sulíkovi, Radičovi, všetkým, všetkým, hej, ale slúžil mimoriadne úlisne. My si ho pamätáme ešte, a ja som teda zažil aj v priamom prenose, aký bol servilný a strašne slisko úlisný a ako strčal, to naozaj to by mohol byť až skielpinizmus, čo dokázal on tva, robiť teda uh, vo vzťahu k Robertovi Ficovi a dneska najviac nadávaného na Roberta Fica a to isté robil k Peťovi Pelegrini Dneska on hovorí, že podržtaška, to on je definícia podržtašky, také univerzálne, že ktokoľvek si ju chytí, tak ten ju má. Takže Ivan Korčok, verím tomu, že nevyhrá, to by nebol slovenský, to by bol americký prezident a my potrebujeme naozaj niekoho, kto vie hájiť záujmy Slovenskej republiky. Kdokoľvek bude schopný poraziť Korčoka, má môj hlas. Ako ste mi otvorili na otázku, že akého prezidenta, prezidenta by si Slováci zaslúžili, ale inú vec som sa chcela spýtať. Nie je zvláštne, že keď prebali tie informácie od podnikateľa Zeroslava Kolára na adresu pana korčoka, to bolo cez víkend, v nedelu. A ráno, hneď ráno UPN dalo stanovisko k tomu, že to nie je pravda. A vlastne pán Dubovský je tiež z UPN, že. Konflikt. Či to nie je z, nejaká zhoda náhoda zaujímavá? Viete, ja tam cítim veľký konflikt záujmov a práve preto vlastne štátne úrody a úrady by mali byť uh, apolitické, nezávislé. To znamená, ja som sa pýtal už v čase, kedy nám ja podával tento pánko, ktorý potom chodil na mítingy opozície alebo na tlačovky KDH, tento pán Dubovský, že dobre, tak ako je to nezávislý historik alebo je to politik? A je teda zamestnanec UPN. V, a prečo je potom v politike? Veď by mal byť nezávislý a politický, lebo potom sa dá spochybniť jeho aj odborná práca. A sa všetci tvárli, nie, veď to je nezávislý historik. No a bum, o niekoľko týždňov na to, on ide uh, kandidovať na prezidenta, s tým, že vlastne do, do vtedy o ňom Slovensku ani netušilo, ale len preto, že dal na mňa trestné oznámenie, tak o ňom teda písali a robili z neho hviezdu. Hej. Čiže on si kvázi na mojom chrbte teraz chce spraviť prezidentskú kampaň. A pritom ste ho videli, veď to ako naozaj ten prejav, to je na úrovni mentálnej retardácie, a to chcem byť akože, naozaj veľmi slušný, to, to nemalo úroveň teda frázy a jediné, čo mu napadlo povedať, keď sme sa ho pýtali na to, že prečo chce byť prezident, a on povedal, že no, lebo, lebo chcem ako podporiť na to jediné, čo mu napadlo, že on chce podporiť na to, to, to bolo až do až keď mi nás keď takýto, takýto intelektuálny nedorobok chce kandidovať. Ale opakujem. Nech sa páči, je demokracia, môže. Ale prečo takýto človek je štátny zamestnanec, platený aj mnou, aj vami, daňovými poplatníkmi na nezávislom akože úrade u Ústave pamäti národa? A my máme teda politikov Olanov, alebo za ľudí, alebo čohokoľvek, takýmto spôsobom financovať. No pýtam sa, tak hádam, tam majú byť nejakí normálni historici, od ktorého historika môžem očakávať, že keď raz nájde nejakú informáciu v týchto skúmaní tých dejín, ktorá bude proti jeho fanatickému presvedčeniu a nenávisti voči komunizmu a neviem voči všetkej lavici, že ju použije, lebo je vedec, ale on nie je vedec, on je jeden z fanatizovaných politik. Čo tam pre Boha robí? Ja si myslím, že toto narúša legitimitu celého ústavu pamäti národa, môj názor poznáte, ako takýto úrad v takejto podobe, s takýmito ľuďmi, ktorí tam nie sú ako nejakí nezávislí odborníci, ale ako sfanatizovaní nepriatelia a ľavice. Nemyslím si, že má nejaký zmysel pre existenciu, ale toto je otázka, ktorú samozrejme v tejto fáze e, riešiť nehodláme. E, príde možno čas na to, aby sme prehodnotili náš postoj aj k tomuto úradu. Ale KDH nakoniec nepodporilo pána Dubovského. A celkovo ako vnímate úlohu KDH, pretože chvíľu sa hovorilo, že možno by aj s vami boli v koalícii. Oni povedali, že oni prišli, aby bojovali teda proti smeru neboli s vami vo vláde. Sú na protestoch spolu, z, najskôr teda boli na protestoch s progresívcami, potom zase nie, alebo na tlačových konferenciách si spolu, sú spolu, o Lano, tam nevolajú. Ako vnímate KDH, že kde vlastne sú zaradení? Lebo veľa ľudí hovorí, že oni nie sú už ani kresťanskí, ani demokrati že idú takým liberálnym smerom. KDH je v ťažkej schizofrénii, lebo samotná kresťanská alebo kresťansko-konzervatívna ideológia uh, má dve podoby dnes. Aj v Európe to cítite, ale aj na Slovensku. Jedna je taká tá národno-konzervatívna, veľmi pričetná by som povedal, strana, ktorú možno by ste hľadali niekde v strane Fides v Maďarsku, alebo by ste ju hľadali v niektorých tých euroskeptických stranách v iných krajinách. A tam máte veľmi pričetných ľudí, napokon niektorí z nich píšu aj pre denník štandard, preto ich samozrejme tieto liberálne kruhy nenávidia. Ale potom máte takú tú eurohujerskú, centristickú časť toho, tej kresťanskej demokracie, ktorá je už v úvodzovkách na nerozoznanie od progresivistov. Hej, to je, či tam máte s prepačením uh, uh, Miriam Lexman, alebo, jak sa volá, Štefanec uh, z Európskeho parlamentu, alebo máte hojsika, výjezika a tam rozdiel, či je, tak sa nejak volá, bilčika, tam rozdiel nejak nevidím, hej. A teraz uh, drobný rozdiel sa mohol nastať pri tej rezolúcii, ktorú prijal Európsky parlament proti Slovensku, kde sa teda KDH rozhodlo, že teda nepodporí tak túto, a že túto rezolúciu, lebo síce nesúhlasia to s tým, čo robíme z USP, ale teda nemá sa čo Európsky parlament do toho, čo montovať, čo teda je samozrejme pravda. No ale Štefán zahlasoval za. Čiže oni si nevedia upratať vlastnú stranu. A áno, potom ten pán Majerský ako predseda strany aj na výbore, kde sme o tom hovorili, lebo som ja predkladám tú kontrarezolúciu Slovenského parlamentu, kde teda veľmi vážne kritizujeme slovenských europoslancov z opozície, že takéto niečo robia, takéto špinavosti na Slovensko v Európskom parlamente, tak on povedal, že teda áno, budú to musieť riešiť toho Štefanca, lebo sa vzoprel teda rozhodnutiu strany, no ale tu je krásne vidieť tú schizofréniu, že oni majú v tej svojej strane aj ľudí, ktorí sú ale absolútne nepričetní, progresívci de facto, a potom tam majú asi aj ľudí, ktorí, ktorým záleží na Slovensku a ktorí majú nejaké tie národno-konzervatívne hodnoty ja teraz tým pádom neviem povedať, čo je KDH. Ja netuším. To je niečo, zatiaľ sa správajú ako taká, by som povedal, kresťanská pobočka progresívneho Slovenska. To isté platí o sáske. Viete, kým tam bol ten Sulík, a teraz Sulík je na odchode, tak to bola stále akože taká klasická neoliberálna strana. Veľmi teda, samozrejme, nejakým spôsobom neviem ani dobrého slovka na sasku v tej neoliberálnej podobe. To je čistá ako pravica, taká tá najtupšia, a teraz ten Sulík do toho mal ten sociopatický zmysel pre ten Excel, hej, a teraz nič neriešil, len teplé rožky a samozrejme uh, vypiť Dubaj a podobne, ale stále to bola tá neoliberálna predstava nejaká, hej, že sme ťažkí pravičiari, to je naša identita. a teraz čo tam máte, že Marcinková, Ciganíková, Greling. Greling kričí na námestiach, že Fico do basy, neviem, no, Pelegrini do basy. To je ako, že čo čakáte od kaderníka, ale teraz uh, chcem povedať, že teraz tu máte takúto ľudia, takýto ľudí, ktorí sú ale na od progresívcov keď odíde, tak sa stratí celá tá agenda toho nejakého neoliberálneho pravicového. Už tu zostane len ten progresivistický liberálny prúd. No a potom sa pýta, na čo je potom mať tu dve progresívne strany. No tak pochopiteľne PSK zhltne tú sasku. To je vidieť, ten Greling je de facto to je taký umieračik pre túto sasku. Navyše teda ten intelektuálny potenciál človeka, ktorý ešte mal tú drzosť, aby si splagioval a ukradol svoju diplomovú prácu pre Boha, to s týmto chcú pracovať. Oni sa hrali kedy si na stranu odborníkov a potom zrazu mali, že tým líder pre spravodlivosť bol taxikár, tým líderka pre zdravotníctvo bola pani Ciganíková, tam nebudem nič viac dodávať. A potom ste mali také šelijaké srandovné postavičky, ktoré tu robili ako veľkých odborníkov, a to je násmiech a teraz máte najnovšie teda obuvníka, čo ja neviem, či je obuvníka, drník, mám pocit, že oboje, že vyštudoval obuvníctvo a nakoniec potom robil tie vlasy. Uh, ale teraz nechcem sa ho nejak dotknúť a keď budem chcieť sa dať ostrihať a pôjdem za pánom Grölingom, alebo keď teraz sa mi pokazia to pánky, ale pre Boha toto chce byť líder nejakej strany. Uh, teda v tej podobe, ako ho poznáme, to naozaj nemá intelektuálnu kapacitu na to, aby bol líder s prepačným ani vrátnice niekde tuto národné rade a uh, to sú ľudia, ktorých veľmi vážim samozrejme, ale nie je možné takýmto spôsobom ďalej fungovať. Čiže Saska, KDH, strácajú svoju identitu. Pohľúcuje ich progresívne Slovensko a potom tam máte toho Olano ešte, ale tých naozaj nikto neberie vážne, tak profesor pročku a podobné intelektuálne autority, pán, pán Galko z Kauflandu a podobne. Toto sú naozaj predstaviteľa dnešnej opozície. Ako preto ten dešpekt, preto ja sa pozerám na to ja to sledujem, ako predseda, predsedajúci tých schôdzi, ako podpredseda Národnej rady tie diskusie. To je, to je príšerné, to je to je jednoducho taký intelektuálny plankton, že s nimi sa nedá baviť. A opakujem, potom sa zistí, že oni si nevedia ani len zrátať, či majú 30 podpisov na odvolávanie pani Šimkovičovej, čo o tohto chcete očakávať. Čiže uh, nemám pocit, že dneska máme partnerov na diskusiu. To, to, to sú detinské prejavy, to, čo oni robia. Aj tá obstrukcia, veľ, to je tak detínske. Oni chcú vlastne, vlastne zničiť štát. Lebo však nám tu stojí robota, my chceme pomáhať sociálne, pomáhať s hospodárským rastom, máme tu teraz množstvo vecí, množstvo vízie, a oni to musia vedieť. A oni len nad trúc robia, že sa tam prihlásia všetci na všade, na všetko, len aby nám spomalovali prácu a aby si tam recitovali Roba Grigorova. Nech sa páči, nech to ľudia vidia, týchto svojich hútras, týchto pár desiatok tisíc ľudí, čo je z hľadiska volebného výsledku absolútne nič, hej tak tých možno presvedčia, to, to sú rozúrení, tí Fico do basí a samozrejme, však na čo dôkazí, spravíme sa ako gestapo do basí, je to proste náš nepriateľ. Tak to robil aj Hitler a myslím si, že všetci vieme, ako to dopadlo. Ale potom máte akože výšok Slovenska a z výšok Slovenska si užila pokoj, už nechce tak preboha. A podľa mňa aj takí umiernenejší volici pravice si povedia, no tak, tak ste prehrali tie voľby, tak to rešpektujte, že je demokracia, ako to, to Majdany, to naozaj ako nemá v demokracii miesto. A uh, aký má toto celý nezmysel? No robia si kampaň, Korčokovi, chápe, ale z hľadiska toho, uh, kam to smeruje, to sú proste jedy veľké terapeutické stretnutia, oni majú traumu z toho, že prehrali voľby, oni to nevedia zniesť. Ja si myslím, že uh, na to, aby sme sa tu pozerali na skupinové terapie takéhoto typu, Slovensko nemá čas. Nechýba vám v parlamente republika alebo maďarská strana? Ach, chýbať, nechýbať. S kolegami z republiky sme mali pracovne dobré vzťahy. Bolo mnoho vecí, na ktoré sme mali aj podobný názor. Čiže určite je to otázka, či by to nebolo lepšie, keby tu boli. Ale to sú veci, keby bolo, keby. No, darmo hypoteticky špekulovať, nedostali ste do parlamentu a v prípade maďarskej strany, rovnako keby sme tu mali stranu takého typu, aký je povedzme Fidesz v Maďarsku, tak si viem predstaviť veľmi dobrú spoluprácu. Ale zase ste tu mohli mať potom takých tých všelekých maďarských slnečkárov, ako tu bolo kedysi v Moste hit, to tiež niečo, nebolo bohvie čo. Takže nechýba mi v podstate nikto. Hej, dôležité je to, že my máme väčšinu a musíme nejakým spôsobom robiť všetko pre to, aby bolo na Slovensku lepšie. Národná rada prelomila veto pani prezidentky pri kompetenčnom zákone. E, nejaké nominácie už boli včera na vláde schválené. Prezidentka zároveň dala kompetenčný zákon na ústavný súd, ktorý ale neprijal jej stiažnosť v plnom rozsahu. Ona evidentne chcela, aby s okamžitou platnosťou bola pozastavená účinnosť. E, to jej teda nedovolili, ale budú to preskúmavať ústavnosť. Ale s tým súvisia aj rôzne nominácie personálne. na štatistický úrad, nahrať by, by ho mal Richard Gluk, Budú tu ďalšie zmeny, aké budú posuny? Viete, ja som presvedčený, že pani prezidentka Čaputová už dneska ani neskrýva, že by bola iba hovorkyňou progresívneho Slovenska. To, tie kroky, to vidí tam nejaký milimeter rozdielu medzi ňou a jej retorikou a tým, čo robí opozícia, tam nie je žiadny rozdiel. To už je naozaj až smiešné a myslím si, že ona si skoro robí momentálne kampaň na to, aby bola predsednička, predsednička progresívneho Slovenska, keď príde o funkciu. Nečudujem sa teda progresívnemu Slovensku, ten Šimečka, čo stvára, to je naozaj smiešné, ten človek nie je pripravený na žiadnu takúto funkciu, ale myslím si, že pani Čaputová už tak zneužíva ten svoj úrad, že je to až na, na zváženie. Ale pravdo, prav, právo má, hej, právo má na to, aby sa obratila, aj aby nepodpísala zákon, však napokon prehlasovali sme ju, nie je potrebné, aby to podpisovala. A právo má na to, aby sa obracala na ústavný súd, ale to, to právne nesedí. To právne absolútne nesedí, však my máme samozrejme právo kompetenčne si nejakým spôsobom nastaviť to fungovanie štátu, však vládneme. A robili to aj predošlé vlády. Nepamätám si, že by pani Čaputová dávali, dávala podanie na ústavný súd kvôli tomu, že vzniklo ministerstvo pani Remišovej. Hej. Čiže to sú úplne nezmysly, ktoré tam ona dokázala právne vyprodukovať. Takže uvidíme, ale nechcem nič predvídať, ale myslím si, že ústavný súd má toko dosť právneho vzdelania a erudície, aby tieto veci spláchlo zo stola. Pán Šimečka sedí vedľa vás na tejto chodbe ako aj ďalší podpredsedovia. Ja keď som išla za vami, som imelom prešla vašu kanceláriu, rozbehla som sa do jeho kancelárie. Jeho kolegovia, ktorí boli pred ňou, zdesene na mňa pozerali asi, že čo potom som sa otočila na pete. Aké máte vzťahy, keď sa tu stretnete? Normálne sa pozeráte slušne? Ale áno, hej, toto zase vždy som očakával od politiky, že pre Boha nemôžete len preto, že s niekým nesúhlasíte tam nášať do bežných ľudských vzťahov nejakú nenávisť. Toto som ja v sebe nikdy nemal a dokáže byť teda veľmi expresívny v tých politických súbojoch, v tých polemíkach a podobne. Ale teraz len preto nenávidieť. To, bolo práve to fašistické, čo tu kedysi bolo, že oni tí fašisti nevedeli znieť iný názor do tej miery, že tí ľudí zatvárali do koncentračných táborov a potom ich zabíjali, ale ja teda takýmto spôsobom nikdy fungovať nebudem. Ja si vždy s týmto Volterovské pane, nesúhlasím s vami, ale budem robiť všetko preto, aby ste mohli povedať svoj názor. Len toto chýba tej druhej strane. Oni sa tu cítili by taký na veľko. Viete, od toho roku 89 tu už akože bolo, sa cítili, že Ameriku máme za sebou a západy je za nami a už teda iná cesta pre Slovensko nie je a ideme to tu teraz všetko valcovať tým našim ideologickým presvedčením a neoliberalizmus a pravica a privatizovať, liberalizovať, potom tie dúhové témy, transexuálne záchody, všetko to bude ako na západe, my sme tu vlastne kolónia. A potom zistili, že to Slováci nechcú. A oni sa teraz cítia byť takí urazení. To je až taká nenávisť, že čo si to dovolujete nechcieť to, čo teda my sme tu boli naučení v tých zahraničných univerzitách alebo tých zahraničných mimovládkach, že to musí byť. No a tu cítite potom ten pocit, také by som povedal, toho komplexu, že ako to, že to nejde, ako to, že to nevychádza. A potom samozrejme, keď im niekto veľmi otvorene, a ja to robím rád aj takou provokatívnou formou, povie, že no chlapci, ale tuto nemáte pravdu, toto je nesprávne, toto je zle a tak ďalej, tak sú strašne nahnevaní a potom ako tá frustrácia sa vylieva a vedie to až také nenávisti, že potom áno, fico do basy a blaha treba do basí a všetky treba dať do basy alebo do Ruska alebo niekam preč. To je až také detinské, hej. a Ja som toto vždy držal v tej rovine, že sa normálne rozprávame. Samozrejme, vieme si aj naložiť v tej politike, ja som tiež není z cukru, do mňa tiež skáču veľmi radi a že by som sa kvôli tomu rozsipával, sa nedá povedať, a ja to beriem celkom s humorom. Čiže preto, keď sa stretneme aj s tým pánom Šimečkom alebo s tými ďalšími, tak sa normálne slušne pozdravíme, prehodíme pár zdvorilostných fráz, ale teda asi najlepší kamaráti nebudeme, len to ešte neznamená, že sa musíme do krvi Keby sa stalo, že čokoľvek by hrozilo nejaké ľudskej situácii, tak verte tomu, že takisto pomôžem človeku, ktorý je v núdzi, ktorý nemá môj názor, ako je to aj v iných prípadoch. Treba si zachovať tú elementárnu ľudskosť, to vždy. Predseda strany Smer a premiér Robert Fiso už oznámil, ako bude vyzerať kandidátka do Európskeho parlamentu za stranu Smer. Na prvom mieste bude Monika Beňová, vy budete číslo 2. S akým, s akým programom alebo s akými heslami chcete ísť do týchto volieb európskych. Viete, poviem teraz za seba, pretože my sme sa ešte nebavili o oficiálnej stratégii do volieb, ale samozrejme, že už prvé rozhovory prebiehajú. A za seba môže povedať, že v prvom rade ideme braniť Slovensko. To je ako naša úloha. Ja keď, osobne som myslil, ja keď počúvam od niektorých predstaviteľov progresívneho Slovenska, že teda Európsky parlament je tu na to, aby chránil Brusel, aby chránil Európsku úniu, aby chránil všetky tieto federalizačné snahy proti tým členským štátom, Veď to je úplne nepochopenie. No kto ťa volí? Volí, volia ľudia na Slovensku, aby si hájil to Slovensko a to slovenský záujem. A preto je také tie veci, ako to, tá snaha zobrať členským štátom a národným štátom právo veta, to musíme ťažko bojovať proti takýmto veciam. Musíme bojovať proti všetkým tým ideologickým nezmyslom, ktoré dneska z toho Bruselu a Štrasburgu prichádzajú. Či už je to multikulturalizmus, či už je to tá dúhová ideológia, či už je to ten odporný militarizmus, ktorý vedie k tej až rasistickej rusofóbii, alebo je to tá, taká tá snaha o federalizmus tej Európskej únii, že teda pohltíme a zmanglujeme tie členské štáty, čo teraz páchali na Maďarsku v prípade toho balíka pre Ukrajinu, že tu zišiel nejaký dokument z Rady Európskej únie, že oni teraz idú zlikvidovať maďarskú ekonomiku, písal o tom Financial Times. To ja som presvedčený, že toto sú veci, ktoré sú tak nebezpečné. Tak nebezpečné, že tam sa musí vytvoriť dneska v Európskom parlamente naozaj mohutná sila, ktorá bude brániť týmto procesom. A je tu veľká šanca, že taká sila vznikne. Viete, oni rozprávajú teraz všelijakí tí slnečkári a progresívci, že vidíte, toho smer vylúčili z tej frakcie, nevylúčili, sme, máme pozastavené členstvo, ale akože, tým pádom nebudú mať šancu prehovárať do toho Európskeho parlamentu. Ako oni vedia, ako dopadnú tie voľby? Zoberte si v Nemecku, kto vedie prieskumy verejné menky, AFD, kto vedie vo Francúzsku Le Penová. a Melanšon má takisto obrovskú sílu, že je takisto veľký euroskeptik, aj keď dávice razenia. Zoberte si ich, kto vyhral voľby v Holandsku, a kto je najsilnejší v Maďarsku, kto je jeden z najsilnejších v Polsku, aj keď teraz nevyhrali voľby, ale Píze je veľmi euroskeptické. A teraz takto by sme mohli ísť krajinu po krajine, v Taliansku vládne krajina pravica, mimochodom, čiže z tých veľkých krajín, a potom máte aj tie menšie. Všade rastie tá, nazvime toto euroskeptické, ale skôr by som povedal taký zdravý rozum. Ten, ten, ten národný rozmer, že už ste trošku to prepískli. To je ten odkaz tým technokratom v tom Bruseli, že tu vlastne mangulujete každý iný názor, národný štát chcete zničiť a že tu navyše ešte Európu oslabujete tým, že ju vedete do vojny s Ruskom, ktorú nemôžete vyhrať, oslabujete nás ekonomicky a dostávate nás do závislosti od Spojených štátov. Toto treba odmietnúť. A ja som presvedčený, že tie sily. A teraz ja nebudem to rozdielovať, sú to niektorí pravicoví politici národného razenia alebo ľavicoví národného razenia. Ja spomínam napríklad Sauru Wagerknechtovú v Nemecku, ktorá má, začína mať obrovskú silu je to silná ľavičiarka môjho rázenia a zároveň ho o tej národnej agende, o tej protimigračnej agende a podobne. Čiže to sa nejakým spôsobom nevylučuje. Ja som presvedčený, že najlepšou víziou pre Európsku úniu je práve ten patriotizmus ľavicový, práve pre tá vlastenecká ľavica, o čom hovoríme. A chceme o tom presvedčať aj kolegov v strane európskych socialistov alebo kdekoľvek inde. Takže tam sa môžu vytvoriť veľmi zaujímavé teraz tábory, veľmi zaujímavé konštelácie. Nikto nevie, ako tie voľby dopadnú. Ja som presvedčený, že na každom hlase preto záleží a ľudia budú môcť rozhodnúť a budú môcť kruškovať, koho chcú tam vidieť v tom Európskom parlamente a ja som presvedčený, že najlepšia voľba je smer Slovenská sociálna demokracia. Práve s tým, že my máme dneska v rukách vládu, tak by bolo aj dobré, aby sme tie naše záujmy presadzovali aj v Európskom parlamente. Ale viete, na to by vám opozícia povedala, že nemôžu mať všetko. A hlavne, že keď oni mali všetko, spomente si, keď to bolo tak, že mali prezidentku Čaputovu, mali predsedu parlamentu Kolára v rámci koalície, mali premiérov, či už Matovič. Hegera a mali potom aj víťazstvo v európskych voľbách, však progresívci vyhrali európske voľby predtým a mali tam aj väčšinu pravicových europoslancov, vtedy nevadilo, že mali všetko? Vtedy im nevadilo, že zrazu zakazovali dokonca v takejto pozícii, kedy mali všade väčšiny iný názor, že už ani len iný názor ste nemohli mať, zakazovali alternatívne ve médiá, ľudí kriminalizovali za iný názor, spomnite si na to. A to bolo v poriadku, však to, to bola taká temná éra, a teraz zrazu, keď my, ale ani milimeter neseháme na slobodu slova nikomu, ani milimeter nerobíme nejaké také veci, ktoré robili oni, ale normálne, seriózne a korektne politicky bojujeme tak v tej chvíli hovoria, že nemôžete mať všetko. No práve, že Slovensko potrebuje pokoj a som presvedčený, že pokiaľ máte štátnikov dneska na ľavej strane a iba cirkusantov na pravej strane, tak ľudia majú právo si vybrať tých štátnikov na tej ľavej strane. Vtedy nevadili ani skrátené legislatívne konania pani Kolikovej a vtedy ich bol rekordný počet. tak, to je, to je ten dvojaký meter. Viete to, keby ste si teraz porovnali, že keď sa... Zoberte si tu, ten prípad, lebo je naozaj veľmi kuriózny. Zoberte si, že by sa stalo toto nám, že ideme odvolávať ministra alebo ministerku. A my namiesto 30 podpisov, aj malé dieťa už dneska na Slovensku vie, že potrebujete 30 podpisov na mimoriadnu schôdzu, doručíme 28. No to by akože zomri by puklo, to by vybuchlo, to by bolo proste akože dva týždne by nebolo nič, len toto. Akože ten humor by tu bol na všetkých sieťach a tak ďalej, titulky, aký je proste smer hrozne nepripravený, nekompetentný, diletantský. Stalo sa to pésku, Zomri tomu venovalo až dva obrázky, hej, lebo aby sa nepovedalo. Samozrejme, všetky tie, tie médiá tomu venovali nejaký článoček, napísali niečo kritické, ale chlapci sa poučia, držíme im palce. To je úplne absurdné, to, je, to sú dva svety. A oni teraz predstierajú, že sú akože vyvážení, objektívni a potom zistíme, že ich vlastní dženty jedných, druhých vlastní eset, tretích vlastní sorož a teraz sa tvária, že ale to je náhoda a my sme tu slobodní. Však nejaký vidím tých médií a tých novinárov. To je jedno tak, to je tak sfanatizované klpko ľudí, ktorí ale nemajú nič spoločné s nejakou objektivitou či novinárčinou. To sú jednoducho politicky sfanatizovaní aktivisti, ktorí nenavidia smer, nenavidia Fica, nenavidia Blahu, nenávidia Rusko, Putina, všetko to, čo je trošku iné. Milujú Ameriku, Čaput a Hamburgery a toto je ich svet a prepačte, akože aby sme takýmto spôsobom sa tvárili, že toto je nejaká uh, nezávislosť, nech ne Prekvapila vás kandidatúra pána Odora do europarlamentu? Uh, vôbec nie, vôbec nie, priznám sa, že som len čakal, že kde sa teraz v tom progresívnom Slovensku ten obe, o, o, Odor objaví, lebo však to bolo od prvého dňa jasné, že to bol čaputovej nominant, čaputovej, ktorá je progresívne Slovensko od prvého dňa hovoril presne tie isté veci, ktoré chcelo progresívne Slovensko. V celé tej vláde sedeli ľudia, ktorí majú nejaký vzťah k tomu progresívnemu Slovensku. To bola vláda progresívneho Slovenska, len že dokázali tak obludne klamať slovenskú verejnosť niekoľko mesiacov, že ten Odor sa s plechovým ksichtom vstával a že o, ja som tu ten úradnícky nezávislý premiér a všetci sme vedeli, že nie, ty si progresívne Slovensko pre Boha. A že ťa financuje navyše Soros, lebo robíš na tej univerzite, kde robíš. A toto sme upozorňovali, ale nie, samozrejme všetci hovorili, že to sú konšpirácie. No tu sa krásne ukázalo, klamali celé Slovensko. A teraz tento progresívec Odor ktorý klamá celé Slovensko a je zodpovedný za to, čo sa tu dialo tie mesiace. To si treba povedať. Zoberte si ten návrh jeho rozpočtu, kde chcel osekávať dôchodky, osekávať všetky sociálne funkcie štátu, len aby ušetril tie miliardy. Tak to, keby tu na Slovensku nastalo, to nehovoríme my, to hovoria experti. To by tu klakol štát. To by tu reálne klakol štát. Ale toto je, toto je vízia Odora. Toto je vízia progresívcov. Takže ja som presvedčený, že tento pánko tak zradil dôveru ľudí na Slovensku, že by som sa veľmi čudoval, pokiaľ by ešte jeho niekto volil. A toto nie je otázka politiky. On môže mať svoje progresivistické názory. Toto je otázka charakteru. Že mal na rovinu povedať, prepačte, dobre, ja som progresivec. A dneska by som nepovedal ani slovo. Ale on to tu niekoľko mesiacov zatlkal, že je progresivec. A dneska bum, len preto, že chce ísť do Európskeho parlamentu zradil všetko. Všetko, čo môžu ľudia dôverovať a by som povedal, že aj veľmi degradoval tú verejnú mienku o slovenskej politike. Už len na záver, pán Blaha, na tlačovej konferencii minulý týždeň ste povedali, že alternatívne médiá berú zisk mainstreamovým médiám a vy im v tom držíte palce, ako ste to mysleli. Viete, ja som dostal otázku od pani novinárky z Jojky, že teda, ktorá si nejakým spôsobom svoje ubolené srdiečko na nejaké, myslím, že konkrétne na vás, na nejaké alternatívne médiá vylievala. A ja teda nechcem do toho zasahovať. Ľudia majú svoje starosti, svoje komplexy, svoje možno nejaké medziludské drobné revnivosti. Ja to nejdem komentovať. Pani zjavne toho je plná. Ale v dobrom. Keby tie korporátne médiá, nazviem ich takto, alebo oligarchické médiá, ich nazývam oligarchické, je to možno trošičku také uh, šteklivé, ale tak kto ich vlastní? Opakujem, ja som to tam aj menoval na tej tlačovke, no, tak práve kolegynku uh, tej televíziu TV je vlastní GNT, čo je finančná skupina, ktorej sa mimoriadne darilo za Matoviča, len pripomínam. A mimochodom, oni majú práve tú politickú reláciu pani Dybakové, ktorá sa hrdí tým a overene vyhlasuje, že Blahu nikdy nepozve do svojej relácie, no tak tomu sa hovorí nezávislosť, vraj. No a potom máte ďalšie, hej, tieto televízie, my hovoríme o nepriateľských médiách v prípade aktualitu, dejníku alebo smečka, alebo markízy. No a teraz oni sú samozrejme nervózne z toho, že im alternatíva berie ten priestor, lebo a koho to je chyba? No tak keby boli takí strašne objektívni a vyvážení, tak tí ľudia by nemali dôvod zapínať alternatívu. Ale naopak, celé roky tu viedli jednostrannú kampaň proti smeru. Celé roky iba Amerika, Amerika, Amerika. Celé roky tie svoje dúhové hodnoty postupne pretlačali. No a potom ešte nakoniec ľudí názvu dezolatmi, ako to bolo v prípade Markizy, keď protestujú úplne legitímne proti vláde vcedajšej pana Hegera alebo Matoviča. Ja som presvedčený, že ľudia majú právo sa na ne hnievať. A potom vidia, že a to je to krásne, že nastupuje na trh, áno, alternatíva, to znamená, on sa tomu hovorí alternatíva, lebo je to alternatívne voči týmto mainstreamovým médiám. Ľudia, ktorí prichádzajú normálne z úprinosť hľadať pravdu. To je to krásne demokratické, však toto tu vždy kričali, že však podporme občianskú spoločnosť, aby tu mohli ľudia prehovarať do politiky, že o tom to má byť, hej? Ale pokiaľ to sú mimovládky, ktoré financujú z hodovokonosti tie isté oligarchické firmy, ktoré financujú tie médiá, tak tedy je to v poriadku, zastávame korupciu, ten istý ESET, ktorý financuje denní gen, mimochodom, alebo ja neviem, nadácia otvorené spoločnosti, ten istý Soroš, ktorý financuje denní SME, tak tedy to je v poriadku. Hej, keď to toto je, tie ich ktoré vlastne tak tedy občianská spoločnosť treba tlie. Ale pokiaľ to sú bežní ľudia, ktorí len majú záujem hľadať pravdu a nájdu dosť odvahy na to, aby išli do týchto projektov, ako sú alternatívne médiá, tak vtedy zrazu im to vadí. Vtedy zrazu už kričia, že to je zlé, to je zlé, lebo to je také alebo onaké. Ja som presvedčený, že u týchto ľudí je ďaleko viac takej úcty k pravde. Nikto ich nevlastní, žiadni oligarchovia. Sú to ľudia, ktorí len hľadajú svoju pravdu a preto aj držím alternatíve palce, aby konečne ukazovala istú protiváhu a aj názory, ktoré sú možno pre mainstreamové médiá tak strašne nepohodlné, že ich ocaj chovali, že je extrémistické a konšpiratívne a podobne. Čím len hovoria, že sa ich boja. Oni nie sú ničím extrémistické. Čo je extrémistické na to, že chceme mať dve pohľavia? Čo je extrémistické na tom, že chceme mať sociálny štát? Čo je extrémistické na tom, že chceme mať mier na Ukrajine a že nechceme vojny ani proti Rusku, ani proti nikomu inému? A toto oni všetko naznačili, že to je extrémistické. Spomnite si na dobu očkovania, kedy stačilo povedať, že sloboda, aby si ľudia sami mohli vybrať, či sa chcú dať alebo nechcú dať zaočkovať. Už to bolo extrémistické, lebo vy ste museli, jak také tela v tom stáde, ísť na ten bitunok a sa tam nejakou experimentálnou vakcínou nehať, možno zmrzačiť, lebo nevieme stále, akým spôsobom to ešte bude dobiehať tie následky. A teraz spomeňme si na nášho nebohého priateľa a kolegu Jara Pašku, ktorý zomrel následky očkovania proti covidu. Takže oni toto celé označili za dezolátov, za extrémistov, za zlo, číre zlo a sme tu boli reálne prenasledovaní. Čo som si zažil ja, keď vypukol konflikt na Ukrajine, že mi tam tie slnečka pod oknom vrieskali, aby vylezla moja rodina, že na všetkých postrelajú. To je v poriadku, hej, to je všetko OK, to je tá láska, pravda, ktorá vyťazí nad zlou a nenávisťou, či ako to hovorili havlisti. No ale v prípade, že teda my si len dovolíme mať iný názor, tak sme tí najväčší zlodusy na svete. Toto odmietame. A alternatíve držíme palce a Fakt sa tak trošku možno zrovno škodo teším z toho, že korporátnym a, médiám tak akože cuka tam niekde dole v tých dolných častiach análnejších, že, ako to opadnú, lebo im, im strašne strácajú. A ja, keď som pozeral aj tie čísla, tam keď teatrojky, jak to padá, no, tak a čo budete sa, keď tam pani Žitná zavolala Sachsa, čo významného ekonóma, len povedal trošku iný názor, tak ju vyhodili a majú tam potom takých tých dýrera a jak sa volá ten Iliev, ktorí tam akože každú nedelu rozprávali tie svoje ideologické okienka, aké je Rusko zlé, aký Putin je všade v každej ladničke a Blaha blah, je zlý, jeho menu sa nevyslovuje, sa dozvedáme, lebo to je proste normálne, že novinár má takto rozprávať hej, o politikoch. No tak potom sa ľudia to prepnú, prestanú to pozerať. Kto by to pozeral? A preto tá alternatíva bude mať čoraz viac prejazňujúcov a ja som presvedčený, že máte veľkú, veľkú budúcnosť. Vám dá, ďakujem za rozhovor. Ďakujem ja srdečne, všetko dobré.